Čaute ľudia, dneska si tu ideme zahrať World of Warships. Toto je znova s ponorkou. Takže ide sa. Ok. Takže ide sa. No poď. Kamo, obidve ja. Máme dve ponorkáče. Nie je úplne najlepšie. Ja hlavne nechcem bitvu s ponorkou ďalšou, pretože to sme tak trošku prehrali. Není? Sa neumrieme, takže to môžem tam mať. Cčko a Bčko mám. Bčko mám. Ide sa. Ide sa. Musíme sa rozbehnúť túto pomalú ponorku. Toto je tá najlepšia vec, čo môžeme mať. My máme aj torpedoborcov, bitevní lode, všetko máme. Ponorku jednu, ale ostatné máme aspoň 10 krát. Nevadí. Takže a tá ponorka je podľa mňa najlepšia a podľa môjho brata úplne najhoršia, pretože on fajti s bitevnými loďami. Bitevné lode sú podľa mňa najhoršie, ale ideme. Poď ty pomalá ponorka. Ale, no, konečne rýchlo. Áno, stačí ju rozbehnúť a ide rýchlosťou svetla. Kde sú všetci? No, super. Idú obsazovať sa mnou. To je od nich zlaté. Ale kamo, ja som taký malý, že idem rýchlosťou. Nie. Kamo, nice. Mám jedno odhalenie. Tak sa. Tam ja idem pod vodu. Ďalšie. Dobre, otáčame. Ja sa nechcem odhalovať. Kurník šup. Commander, we've been detected. Nice. No. Come on. R. Kamo, a pod vodu. Ale že rýchlosťou svetla. Ide sa. Kamo, pomoc. Kamo, hentá loď. A ide sa na ní. Nie. Ty krásu. Kamo, protiponorkové zbranie. Nejdi. Tak toto bude pre toto video všetko, takže čau. A vidíme sa od ďalšieho videa. Potom mi napíšte do komentárov, že či mám robiť videa World of Warships, alebo Fortnite, alebo Minecraft, alebo čo chcete. Môžete si vybrať v komentároch. Čau. A dajte odber.